Zima v Žabinách. Radku! Pavle, co chceš? Ale zapomněl jste se zakodovat středisko. Ne, to není možný, my jsme středisko zakodovali. Radku, my jsme fakt, jo, ale když tak myslím, že tam byla ta Zuzka. Jako, fakt, Zuzka byla poslední, kdo byl ve středisku a ona má tu keramiku vždycky do noci, to jsme nebyli my, to Zuzka nezakodovala. Cože Zuzka se? Tak dost, hele, už jsem tu keramiku jí postřím. Ne, ale nemůže být tak špatný na ní. Ona zapomněla jenom tady jednou a to bude v pohodě, no, ona už bude zodpovědná a to už nebude dělat. Pavle, nezlou se tolik, Pavle, v pohodě. On se nebude opravdu taková pořádná, vždycky všechno včas. No, teď už nemám čas, teďka mám třeba dost setkání, už tam nečekají. No, vítej, promiň, trošku zpoždění, no. Tady teďka mám zase nezakodované středisko. Pavle, co zase děláš? Ne, jako my už tady s Radošem půl hodiny čekáme a ty tady řešíš nějaký blbosti. Jako, jak si to představuješ? My vůbec, teď půjdeš na toho chudáčka, celý den v práci, nemá hlad, je unavenej. No jo. Dobre, tak ja už teda pôjdem, tak stredsko nezakodovala Zuzka a my sme v pohode, Stredko. Čus. Radošu, neříkej jim o tom akvárku našem. Juraja hrízlo svedomie a vrátil sa na Oravu. Popri tom stále myslel na akvárku a mŕtve rybičky. Tade išiel, videl ich stopy. Ach, bože, som to robil. Ja som tam 6 mesiacov odtedy uplynul a stále mi to chodí po hlave, že sme boli v stredisku, zobrali sme odtiaľ akvárko, rybičky sme tam vysypali na zem a akvárko som dal Radošovi a Hanke. A ako ich to potešilo, ale mňa to stále trápilo, lebo som Pavlovi zaklamal, že to bola Zuzka, kto nezavrel stredisko a ostalo domknuté, že tam prišli zlodeji a ukradli to. No je to všetko moja vina. Všetko moja vina za to, že som klabal. Don Bosco! Zdravím, oče, čo tu robíte? Zdravím ťa, Juraj. Oče, naozaj, ja dlho nad tým premýšľam a vy ste tam hore, vy to všetko určite vidíte, aj tam s pánom Božkom tu pozorujete. Mne to vážne ľúto. Nemohli by ste niečo robiť, aby sa to všetko napravilo a aby sme to s Pavlom urovnali a vyriešilo sa to, že som tie rybičky zabil a... Juraj, všetko som videl, si hrozný. Ako si mohol niečo takéto spraviť? Je to otrasné. Ja som sa chcel polepšiť, oče. Pozri sa na tento mech s gaštanmi. Čo ho drží pokope? Ten motus. Aj pravda drží naše spoločenstvo pohromade. Ak ju dáš preč, tak sa celé toto vrece rozsype. Oče, máte pravdu, naozaj smekám klobok, to ma naozaj mrzí. Myslí na to Juraj Kolčák a už viac nehreš. Oče, nebudem lepší. Polepším sa.